Nazdar, to som ja v Axone. A ukážem taký maličký tutoriálik, jak si dať do hry vlastný skin a jak si vytvoriť skin. Takže, na tejto stránke si môžete skin stiahnuť a dať si ho do hry a na tejto stránke si môžete ten skin vyrobiť. Takže ukážeme si najprv, jak si stiahnuť skin. No, napríklad Bart the Simpson. Špatný, ale čo už, no. Musíte dať to druhé, tam, kde je tá šípka dole. Tak máte také tričko a šípka dole. A to len kliknete. A premenujete si ho na Char. Musí sa volať Char. Sakra, nevšímajte ten zvuk. No a potom na teba uložiť. Takže ja už mám jeden Char. No. A na tejto stránke si ten skin môžete vyrobiť. Napríklad takto. Taký skin si vyrobil. Ja si napríklad srdiečko, tak sa zafarbím. Farby tu máte hociaké. No. Chcete pozerať. Tu poľad editor a máte tu, že takú jednu vec, že download. Na to kliknete na download. Neviem prečo. No, máte písať, že sketch. A musíte to premenovať na Char. Musí sa volať proste Char. Ináč to nepôjde. No. OK. Takže ja mám už tu jeden môj Char, ktorý som si vyrobil. Takto ten Char asi bude vyzerať, keď si ho stiahnete. Ale čo tu by bol sakovako. Toto bude ten Char asi vyzerať. Viezli programu to otvára. No to je no. A teraz to vaše, jak sa dá do hry. Otvorite si štart. Pre Windows Vista a 7 tu máte vyhľadať. Pre XPčka máte tu spustiť. Samozrejme ja mám Vistu, takže ja v tom musím chcem. A to máte percento a pp data percento. Máte OK. Máte to, že .minecraft. Otvoríte to. Tu máte bin config a iné kraviny. Tu máte, že bin. Otvoríte. A máte tu dĺžku Minecraft. Dáte si to otvoriť v programe WinRAR. Musíte mať WinRAR, ináč to nepôjde. No to je väčší problém, ako nemáte. No. Tu máte jednu dĺžku mob. To otvoríte. A tu máte zombíky a pigmeny a iné kraviny. No. Potrebujeme? No. A teraz si ten skin prejdete sem. Dáte ho kopírovať. OK. On sa vám kopíruje, bo už tu jeden Char je. To je tá základná postava. A máte momentálne skin. V tejto chvíli, keď zapnete Minecraft, tak by ste mali mať skin. Iba nejak to blblo, pretože mám zapnutý TeamSpeak a pár vecí som si postahoval teraz, takže trošku to bude pomalšie. Neviem prečo. Nerobilo mi to. No. Pojďme sa. No. Takže dáme single player napríklad. Napríklad TNT. Tu je stávam také TNTčko. Natočím nejaké video. Tak to som nepočítal. Ešte, že mám flahek, ktorý by som to zabludil. No. Som to tak nejak stratil. No proste teraz, keď dáme Ečko, mám tu ten skin. A teda čuste a uvidíme si v ďalšom dieli. Teda v tomto prípade čuste.